Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich... Takže vás všetkých zdravíme. Nachádzame sa v Malom Šariši na benzínke. No a ideme do Triglandy, do Popradu. Deti papajú hodok, jedine slovenský hodok na benzínko. Nenormálne niečo. No, došla aj sestra so švagrom. Idú s nami do Popradu, do Triglandy. Amy, ahoj. Moja žena. Peťko, ahoj. Teraz vstal. Ahoj, Amy. Shania. No a ešte bude videjka z Popradu, z Triglandy, z Vysokých Tatier. Vchádzame do starého Smokovca. Akurát Vysoké Tatry, starý Smokovec a ideme na Triglandiu. Krásne prostredie, nádhera. No sme dorazili. V starom Smokovci. Tu je ďalšia rodinka. Je tu zima. Je aj dobre známe, že BMWčkári smerovky nedávajú. Že BMWčkári smerovky nedávajú. No a budeme dovnútra. Takže už sme tu na poschodí. Tu naozaj pekne. Tak moja rodinka sa už vyzula. Sú ďalší. Počkaj, a tu Peťo, postav sa tu. Nech sa páči. Poďte sem. Tak toto je masaker. Vláde sa mi točí hlava. Aj so mnou. Takto stojím. Au. Takto. Takto stojím. Však ho daj na zem. Poď tu, Valentína, ocko. To... Tak sa mi točí hlava, jak by som vypudal z 2 litre palenky. Počkaj, poď tu. Kelly. Poď tu, tak sa postav. Poď tu, Kelly. Tak to drž. Chelsea. Padám. A teraz na mňa teď. Tak, Thomas Michael Jackson. A choď teda sama, hej? Choď. Počkaj, ja si musím odložiť tú vodu, lebo to sa nedá. Točila vodu.
vezme. Máme tu, jak to zrobili? Neviem. Koľkaj. Dole. Ježišmaria, čo spadneš? Nie. No, To tam. spadneš. Počkaj, odfoď mňa. Ukáž, jak to vyzerá? Valentína, Albína. Poď tu, Valentínka. Mám kamerovať alebo fotiť? Choď tam. Hej, wow. Wow. Taká veľká výška dole je. Pozri sa, aká veľká výška. Hej. Jaká veľká. Musíš nájsť ten uhol. Aby si nespadol, Peťko. Z tej strany, Albina tu na. No to není moc. Ja kamerujem. Ideme ďalej. Je to pekne tu na. Wow. No? No choď, ty sama. Pomaly. No, musíš hľadať. Čo? Tu je. Pomaly. Ešte, hľadaj. No, teraz jak pôjdeme vonku? Pomaly. No? Jak ideme teraz vonku? Hľadaj mamu. No, skáde teraz? Pomaličky. No? No, pôjdeme za mamkou. Hej? Tak ideme ešte. Super. Pozeraj, mama. Wow. Tu všade dávajú napovedy, že ako to máte spraviť. Však ručku musíš dať presne, Albina. Pozeraj to na koníka. Pozeraj to na koníka. Tu je. Každému svietia ponožky. Ako máme šaty? Šaty vycenky. Kubo, jak to mám odfotiť? Čo? Toto? Tam je plagát. Sa pozri na plagát. Takže asi tak. Wow. Ale to sú iba označené. Pecka, nie? Deti sa niektorí boja, lebo také očný klam to je a sa vám zdá, že Nechaj ho, nech se. Valentína, nebojí sa? Bojí sa. Čo bojí? Koho? Počkaj, tak stoj. A ja som hore. No, a fakt hore až. Luka, počkaj. Dávajte pozor na ruky. Poď, Luka. Kúkaj hore. Aj pri sa Peťo, Peťo. Aj dolu. Kúkaj hore. Kúkaj No. Poď
Ale dajte dole telefóny, Ale aj dolu, keď aby to dáš. nebolo vidno. Hej, každý tak na kraj. Tak na kraj. Poďte tak, zober Peťo, zavri dvere. Tak stoj a tak jeden aj odfotí, hej? To nie je až tak, že by sme ešte nedostali. Tak dole pozerajte a tak ne každý jeden aj takto odfotí. Pozerajte dole. No da ja znam, či fotím dobre. Ja fotím už. Ale aj hore treba. A hore, pozeraj hore. Pozeraj hore. No a teraz sa nachádzame na Štrskom plese. Zaparkované. A ideme sa popozerať, čo tu majú a jak tu je. Teraz som si všimol, že tu je Veveričí lanový park. Takže pôjdeme aj tam. A ideme sa popozerať, dáme si kavičku. A po kavičke papaničku a domov. Ideme takým kopčekom menším a hore je jazierko, takže sa ideme popozerať. Stánky majú, veľa ľudí sú tu na. Takou cestičkou ideme k jazeru. Pekne oblečená do prírody, ne? No, tak sa chodí. V dnešnej dobe sa chodí z elegantne do prírody. No čo, Petr, ideme na loďky? Nie, ďakujem. Neďakujem, neprosím. Zoberete loďku, bomba. Víte, na co im ukazuješ toto? Kelly, ty nie. Ty máš sa Nie ma pokoje. Kelly, poď sem. Šana, poď sem, po ty takhle spadneš. No, čo tu je, Valentína? Poďme tu. Voda? Tu na Štrbskom plese, jak je pekne, tak toto je masaker. To je niečo nenormálne, krásne. Veľmi, veľmi pekne tu je. Musím si vypožičať loďku, trošku byť na tom jazere a z inej strany kamerovať, lebo naozaj je to krásne, pekné. Človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš. Boli sme v Triglandii, Vysokých Tatier a na Štrbskom plese. A všetkým môžem odporúčať, lebo to je vážne slovenská príroda, veľmi nádherná. A boli sme s rodinkou a moje deti si to užili, taktiež sestrine deti. Na tebe, manželka, jak sa to páčilo? Výborne, krásne. A určite sa tu ešte vrátime, ale chceli by sme
zime buď do Zakopaného alebo do Vysokých Tatier.